Akadémia veľkých diel je voľnočasový program, ktorý vznikol v réžii kolegia Antona Neugierta. Tento program sa zameriava prostredníctvom svojich 25 seminárov na rozvoj takých základných kľúčových kompetencií. To znamená, že rozvíja charakter, rozvíja kritické myslenie, rozvíja čítanie s porozumením a samozrejme rozvíja sústredenosť. Na akadémii spoznáte ľudí, ktorí sa chcú vo svojom živote posúvať a aspoň raz do týždňa sa s takou skupinkou ľudí porozprávať. Mňa inšpiruje vzdelávať sa nielen v tom akademickom smere, ale aj charakterovo. Lebo sa dostaneš k dielam a k myšlienkam, nad ktorými by si normálne nerozmýšľal. Akadémia veľkých diel je úžasná skúsenosť, kde sa naučíte počúvať názory iných ľudí, ale aj vyjadriť svoj vlastný názor. Vďaka akadémii som spoznal skvelé umelecké diela, k ktorým by som sa inak v živote asi ani nedostal a tak by som nevedel, o čo prichádzam. Ja sa sama neviem donúčiť k čítaniu knihy alebo pozrite si nejakého divadla a akadémia ma k tomu motivuje. A tiež viem, že musím to dielo vnímať, pretože sa o ňom budeme potom na seminári rozprávať. Poznáte nových ľudí a hlavne kvalitné umelecké diela, vďaka ktorým si budete rozširovať obzory a vzdelávať sa inak ako v škole. Akadémie veľkých diel je zmysluplne strávený čas so zaujímavými a úprimnými ľuďmi a hlavne zaujímavými dielami, ku ktorým by ste sa inak možno nedostali. Ako sa môžeš slobodne porozprávať aj o hlubších témach. Viac hlav, viac rozumu. Rozvinie sa vám schopnosť komunikovať, viesť dialog, vyjadriť svoje názory a emócie v neutrálnom prostredí, kde na vašom názore záleží. Komunikácia nás učí počúvať iných a možno aj kriticky posudzovať názory, ktoré sme už mali vytvorené a postaviť ich na pevnejšom základe. Dokážeme z tých diel viac vyťažiť, lebo každý si všimne niečo iné a tým pádom sa obohatíme navzájom. Vieme si urobiť na vec iný názor a počúvať ostatných ľudí. Každé z týchto diel má v sebe úžasnú myšlienku, na ktorú môže mať každý iný názor a tak sa učíme príjmať aj iné názory ako len svoje. Počas týchto seminárov môžem lepšie spoznať svojich študentov. Samozrejme, zistila som, že dialog môže byť aj objavný. A taká tretia vec, ktorá je pre mňa veľmi motivujúca, je to, že môžem konečne učiť tak, ako som vždy chcela.